Sme v Žiline pred kamerou Andreja Muzulányho, ja iba pripomnem tým, ktorí nevedia. Andrej je promotérom súťaže Muzulány Classic 4, v rámci ktorého sa uskutoční aj súťaž Muzulány Pro Classic v profesionálnej kulturistike a profesionálnom body fitness. Andrej, my sme dali na internet informáciu, že ty sa pripravuješ na profesionálnu súťaž, no ale málo kto to pochopil podľa tých reakcií, ktoré vidím na internete, takže povedz polopatisticky každému. Pripravuje sa súťažiť alebo pripravuje sa ako organizátor? Tak všetci vidia, že moja príprava na súťažu začala, takže nebudem zavádzať a už teraz chcem teda poznamenať, že organizačne pripravujeme spolu s môjim tímom, v ktorom nie som sám, súťaž Muzulány Pro Classic, ale čo sa týka mojej osoby, stále zatiaľ cvičím iba kondične a pre seba. Kondične pre seba, ale nevyzeráš až tak zle. Začal si cvičiť tvrdšie alebo máš viac času aktuálne? Letný režim mám relatívne voľnejší, to znamená, že si dokážem ukrojiť trošku viac času aj pre seba na svoj tréning. A je pravda, že v súčasnej dobe cvičím intenzívnejšie ako v minulom období. Tak dúfam, že ľudia pochopili, že je to príprava na súťaž a príprava ako organizátora. Poďme na Muzulány Pro Classic. Zhruba pred 3-4 dňami sa objavila oficiálna informácia aj na tých rozhodujúcich weboch v Spojených štátoch amerických. Bola to informácia, ktorá súvisela práve s Muzulány Pro Classic. Bolo tam aj vyjadrenie prezidenta IBB Pro League, Jima Meniona. Ako ty vnímaš toto promo, ktoré urobili pre Muzulány Pro Classic? Musím poznamenať, že sa jedná o výnimočnú vec, pretože všetky popredné svetové weby informovali o prípravách a o tom, že sa uskutoční Muzulány Pro Classic. V histórii slovenskej kulturistiky, či už amatérskej alebo profesionálnej, sa takéto doposiaľ nič neuskutočnilo a je to veľká vec a veľká udalosť, pretože dokážeme týmto zviditeľniť nielen našu súťaž, ale aj naše malé Slovensko. Aká bola reakcia Slovenskej asociácie kulturistiky a fitness? To by ma zaujímalo kvôli tomu, že s ich podporou v podstate robíš Muzulány Classic 4 aj Muzulány Pro Classic? Tak určite je to veľká reklama aj pre samotnú asociáciu a ja som veľmi rád, že sa nám podarilo tú našu spoluprácu dostať do takejto roviny a že dokážeme spolu vynimočne alebo teda dobre komunikovať, vieme si tie veci objasniť, ozrejmiť a tá spolupráca nás posúva dopredu a preto si myslím, že tá udalosť historicky najväčšia v slovenskej kulturistike bude práve na Muzulány Pro Classic 2014. Ja si nespomínam na súťaž, ktorá by začala reklamnú kampaň s takým predstihom, ako si začal ty v súvislosti s Muzulány Classic 4. Všetko má určite svoju postupnosť. Ja som veľmi rád, že sme našli takých silných partnerov, ako máme. A čo sa týka ďalších tých marketingových aktivít a podporných aktivít, v priebehu niekoľkých dní budeme mať nejakú kompletnú ponuku aj pre partnerov a také tie intenzívnejšie propagačné veci sa začnú v septembri, v oktobri. Veľmi pomáha Muzulány Pro Classic a Muzulány Classic 4 aj známy web Rony.cz, v podstate to je najväčší web, ktorý sa venuje kulturistike, fitness a silovým športom v Čechách. Ja som rád, že sa nám podarilo s nimi dohodnúť a že takisto s nimi spolupracujeme, pretože Rony.cz má v Čechách najvyššiu sledovanosť, najlepšiu históriu a dokážeme týmto osloviť aj v Čechách fanúšikov, ktorí verím, že do Žiliny prídu a uvidia súťaž, na ktorej teda si prídu na svoje a budú spokojní. Ty osobne, na čo sa najviac tešíš v súvislosti s Muzulány Classic 4? Tak budú to predovšetkým tie profesionálne svaly v tej plnej sile, v tej plnej kvalite, pretože tí borci, ktorí budú v prvej trojke, jednak zbierajú body na postup na Mistro Olympia a jednak teda víťaz a víťazka tej profi časti dostane automatický postup na Olympia Weekend, takže je to obrovská motivácia aj pre tých, ktorí prídu zo zahraničia, aby prišli v top forme. Súťaž sa bude konať krátko pred New York Pro, takže pevne verím, že prídu aj borci z Ameriky, ktorí sa tu budú už prezentovať v super špičkovej forme. Takisto sa veľmi teším na amatérov, ktorých prídu a nebudú to len amatéri zo Slovenska a z Čiech. Už teraz môžem prezradiť, že intenzívne komunikujeme aj prostredníctvom Islabu s viacerými federáciami o tom, aby na Muzulány Classic do tej amatérskej časti poslali to najlepšie, čo majú. Ja som spomenul u nás na webe aktivity Milana Čižeka, prezidenta SAKFST, ktorý
oslovuje najvyšších predstaviteľov IBB s tým, že bolo by vhodné, bolo by dobré, ak by prišli ako hostia na Mozulani Classic 4, aj kvôli tomu, že v Mozulani Classic 4 bude takou príležitosťou pripomenúť si 50. výročie Kulturistika a fitness, organizované aj Kulturistika a fitness v Československu. Koho ty ako hostia by si chcel privítať, okrem predstaviteľov amatérskej IBB na Slovensku? Tak v rámci tej slovenskej kulturistiky určite budem rád, keď prídu ľudia, ktorí keď som bol ja v tínedžerskom veku alebo v tom období, keď som začínal, tu udávali nejaký trend, boli to majstri Európy, nebudem teraz konkretizovať, lebo bolo ich niekoľko, ale určite pre mňa v tej dobe to boli ľudia, ktorí v úvodzovkách boli takým vzorom a tí ľudia mali ku mne nejaký spôsob alebo boli mi bližší ako tí profesionáli, pretože som sa s nimi vedel lepšie stotožniť. Ale budem rád, keď sa podarí dostať do Žiliny aj osobnosti československého charakteru, ľudí, ktorí tu vlastne kulturistiku založili.